Ľudia a mesto. Dejiny Bratislavy. Mnohí sme Bratislavčania, no ako si nám nenapadne skúmať alebo zaujímať sa o podrobnejšiu históriu mesta, v ktorom žijeme. Sú našťastie rôzne príležitosti, ako sa k informáciám zaujímavým i výnimočným spôsobom dostať. Napríklad špeciálne výstavy. Sme radi, že o jednej z nich vám dnes dáme vedieť. Ja veľmi srdečne v štúdiu vítam pani Elenu Kurincovú, kurátorku výstavy Ľudia a mesto z Múzea mesta Bratislava. Vítajte u nás. Ďakujem veľmi pekne. A Linda Mendelová, vedúca programového oddelenia Múzea mesta Bratislavy. Vítajte aj vy. Dámy, no nedávno sme v našej relácii Metro dnes hostili herečku Katarínu Brichtovú, ktorá mi povedala: "Utekaj do Apponyho paláca, pretože je tam jedna naozaj nádherná, zmysluplná, hodnotná výstava o Bratislave, o našom meste, a je veľmi pekné, keď sa čosi príjemné, hodnotné a zaujímavé podáva takýmto spôsobom. Verím, že aj takto sa k vám ľudia dostanú, ale poďme na ten začiatok, pretože vymyslieť, skoncipovať výstavu nie je vec jednoduchá. Pani Kurincová, vy sa tomu venujete 10 ročia. No, aby som pravdu povedala, ja myslím, že veľká väčšina Bratislavčanov Múzeum mesta vníma a pozná. Sme vlastne pamäťová inštitúcia mesta a zhromažďujeme materiálne pramene, na základe ktorých sa interpretujú dejiny mesta. My máme expozíciu Dejiny mesta v Starej radnici, ktorá je otvorená už od roku 2011. Keďže máme bohatú zbierku, teda muzeálne predmety, tak tie predmety sú tam vyinštalované v historických priestoroch. Ale nebolo možné v podstate to urobiť v nejakom takom chronologickom slede. Sú tam vlastne tematické celky. A preto vlastne tá koncepcia tejto výstavy bola postavená, že vyberieme dve nejaké také entity, ktoré to mesto charakterizujú, a na tie sa pri prezentácii tej témy výstavy zamerieme. Ktoré to boli? A samozrejme, takou základnou vychádzali sme z toho, keďže sme chceli prezentovať 700 rokov, tak od udelenia prvého privilegia, čo je samozrejme veľké sústo, od 1291 až po 90. roky 20. storočia, tak sme si vybrali urbanistickú, architektonickú štruktúru mesta a k tomu sme dali zase ľudí, teda život obyvateľov mesta v tom priebehu tých 700 rokov. Veľmi veľa vecí ovplyvňuje život človeka v meste, ktoré ani možno vníma to podvedome, lebo chodíme, máme rieku. To je jedna veľká vec, ktorá ovplyvnila celé fungovanie nás ako ľudí, ale aj vzhľadom na priemysel, ekonomiku a podobne. A takisto architektúra, budovy, veci, prostredie, v ktorom žijeme, to sú všetko veci, ktoré k nám automaticky patria, ale nie vždy ich možno vnímame. A je zaujímavé v takom kontexte si to porovnať a zisťovať. No, pozrite, výstava na prvom poschodí Apponyho paláca teda má isté limity priestorové, samozrejme. Má limity témou, keďže 700 rokov, tou chronológiou, takže bolo treba zvoliť nejakú štruktúru, nejaký taký koncept, ktorý by bol vlastne možno schematický, ale zároveň musí byť aj taký vypovedajúci. Tak my sme sa rozhodli pre ten koncept tej predstaviť to mesto ako takú zhmotnenú pamäť, a tým pádom sme vyšli z toho úplného základu, že vlastne pôvodné mesto tvorili hradby v tom stredoveku. A tak sme vychádzali z tejto koncepcie tej urbanisticko-architektonickej štruktúry. Vytvorili sme 4 celky, ktoré práve definujú tú podobu mesta v hradbách, pozbúraní hradieb. A keď sa mesto rozrastalo v tej druhej polke 19. storočia a potom v tom 20. storočí, kedy mesto prešlo na obidva brehy. A tak, ako ste správne povedali, mesto formovalo hlavne rieka Dunaj a pohorie Malé Karpaty. Vlastne mesto vzniklo na tom ľavom brehu, na pevnom brehu podložia Malých Karpát, a pretože tá pravá strana bola formovaná meandrami a deltami a rozlievaním Dunaja, takže nebolo možné tam osídlenie. Ale až v neskoršom období, kedy vlastne úpravou toku Dunaja, reguláciami, vedomými zásahmi do vodohospodárskych procesov sa vlastne upravil tok Dunaja smerom k tej ľavobrežnej strany, a zároveň vlastne celá tá delta a meandry vytvorili nový priestor pre
podobu mesta. Fascinuje ma vždy, akým spôsobom sa, samozrejme, ste múzeum, čiže máte nejaké zbierky, ktoré teda interpretujú a vypovedajú o našom meste z rôznych strán a teda oblastí, ale predsa len artefakty, grafiky, fotografie, to je, a verím, že stále ich ešte zbierate a že niekedy aj prekvapivo od ľudí, neviem, ako toto funguje, že či máte svoje zdroje nejaké, z ktorých pátrate, alebo či vám teda vy aj prišť človek, že má zaujímavú unikátnu fotografiu, že ako je toto poskladané, lebo sú to naozaj hodnotné veci historické. No, múzeum systematicky dokumentuje, zbiera materiálne pramene, takže aj vychádzame z toho, čo je vyskúmané a čo máme v zbierkach, ale zároveň pri tejto výstave sme spolupracovali s ďalšími organizáciami mestskými, ako s Galériou mesta Bratislavy, s MUOPom, s Archívom mesta Bratislavy. Takže okrem našich prameňov sú tam aj pramene z týchto pamäťových inštitúcií. No, mám tu poznámku, že sú tam detaily, o ktorých sme možno ani netušili. A to je ďalšia vec, že poznáme možno tú základnú históriu mesta, ale práve v takýchto výstavách sa dá ísť možno hlbšie, ďalej, inak a dostať sa k informáciám, ktoré teda ako bežný Bratislavčan naozaj neviem. Myslím, že asi narážate na to. My sme sa pokúsili vlastne povedať niečo o živote ľudí, o každodennosti v danom období, ale samozrejme to je limitované. Môžeme hovoriť len o anonymných ľuďoch od 13. 14. storočia. V 17. 18. už skôr o ľuďoch cez ich produkciu. Poznáme práce remeselníkov. Takže a v tom 19. storočí, kedy sú už iné vizuálne a 20. médiá ako fotografia, chromofotografia, takže už sme predstavili obyvateľov mesta aj takto v tej vizuálnej podobe. Poďme predstaviť, akým spôsobom funguje spolupráca vás ako kurátorky a ako dámy z programového oddelenia, pretože ďalšou časťou zaujímavou výstavy sú aj spojené sprievodné podujatia, prednášky, ktoré tiež zaujímajú ľudí. Ja som našla napríklad minulý týždeň bola o charite v 18. storočí, o ktorom tiež nám len napadne, že akým spôsobom fungovala, čo to bolo zač, kto tom prednáša. A toto je veľmi príjemný a zaujímavý bonus pre nás návštevníkov, ktorí na výstavu prídeme. Rada by som teda priblížila, ako uvažujeme tým, ako pani kurátorka spomínala, tie dejiny Bratislavy, tých 700 rokov, ktoré výstava naznačuje, veľmi, veľmi široký záber. Priestor a záber. Široký záber. Že nie všetky témy sa dostanú do toho priestoru tej samotnej výstavy. Preto my aj po konzultácii alebo nejakom dialogu s tým kurátorom hľadáme, ktoré témy tam možno nie sú v takej veľkej miere zastúpené a snažíme sa ich priniesť tomu divákovi, návštevníkovi prostredníctvom tých podujatí. Čiže napríklad, ako ste hovorili, tie elity a charita, ktoré sme mali takúto prednášku na túto tému. Tam som premýšľala nejakým sociálnym rozvrstvením mesta v tom období 18. storočia. Ďalej sa budeme venovať témam napríklad industriálnej Bratislave. Úplne nasledujúca alebo najbližšia prednáška, ktorá je, zase odkazuje na viacjazyčnosť Bratislavy. Jazyková situácia po roku 1918, čo je tiež veľmi dôležitá téma pre Bratislavu. A špecifickosť, ku ktorej sa mnoho Bratislavčanov generácie vracia, že Bratislava bola takéto mesto trojazyčné. Takže takýmto nejakým smerom, že hľadáme tie témy a potom postupne vlastne konzultujeme. Zamýšľame sa aj my na programu oddelení, máme ešte kolegyňu Luciu Zlochovú, s ktorou spolupracujeme úzko a oslovujeme potom odborníkov a hľadáme tú tému, aby sadla aj koncepčne do výstavy, ale zároveň, aby aj sadlo do celého záberu, aby to fungovalo. No, široké rozvrstvenie, tematické, časové, historické, čo sa týka období, ale verím, že aj ľudí, ktorí s vami spolupracujú a ktorí sú odborníci na dané prednášky, tých máte vo vašom portfóliu spolupracovnom, alebo ich aj hľadáte po nejakých katedrách, že kde kto, lebo naozaj sú to niekedy špecifickejšie veci a nájsť človeka, ktorý jedna vec je v nejakej inštitúcii a zaoberá sa tým, ale vedie to podať, prezentovať. To je ďalšia vec, ktorá teda tiež vie prilákať ľudí a je dôležitá.
No, Múzeum mesta Bratislavy dlhodobo spolupracuje vlastne s odbornými pracoviskami, predovšetkým s Historickým ústavom Akadémie vied, alebo aj s Filozofickou fakultou, s jednotlivými katedrami. Takže máte svojich ľudí. Máme svojich ľudí. Oni... A hľadáme aj nejakých nových, tak snažíme sa to nejakým spôsobom obohatiť a presne závisí to od tých tém. Áno, a zároveň, my, keďže sme pracovisko materiálnych dokumentov a prameňov, takže to vyžaduje tú určitú spoluprácu s odbornými špecifickými pracoviskami. Napríklad máme veľkú zbierku chromofotografie a čierno-bielých fotografií, takže potrebujeme pracovať s Vysokou školou výtvarných umení na reštaurovaní, alebo nielen fotografie, ale aj výtvarných diel, a napríklad zbierkových predmetov z kameňa a podobne. Zaujímavé je aj prepojenie na výstavách. Doba si to asi istým spôsobom vyžaduje. Prepojenie starého a nového, respektíve prezentácia starých vecí troška iným, novým spôsobom, ktorý opäť dokáže prilákať diváka. Mám tu len poznámku rozpohybované dobové fotografie, napríklad videoinštalácie, že to sú všetko veci, ktoré sú už o krok ďalej, ako teda klasická fotografia a vedia dať opäť ďalší bonus a zážitok. Ja môžem povedať len na úvod, potom by som poprosila kolegyňu to rozvedie. Podobne, ako som spomínala expozíciu, že má nejakú podobu, tá naša klasická expozícia, tak pri tejto výstave sme sa snažili dať aj taký interaktívny rozmer, nejaký virtuálny a použiť nejaké nové prostriedky. Takže znova spolupracovali sme s dizajnérmi a na takom priblížení a vlastne povedať modernou formou o nejakých muzeálnych predmetoch, o javoch, o skutočnostiach. By som poprosila Lindu. Môžeme, že to je takým spôsobom segment, sa to realizovalo. Tak uviedli ste ten príklad tých albumov. Tam vlastne prišiel teda dopyt od pani kurátorky s tým, že máme nejaké veľké množstvo fotografií, ktoré sme hľadali, že akým spôsobom to odprezentovať a zároveň možno aj priblížiť tý život tých obyvateľov. A postupne sme v podstate vytvorili také ako keby tri také príbehy. Nazvali sme to, že príbeh Prešporáka, Prešporáčky a príbeh Bratislavčanky. A kde sme vlastne skoncipovali nejakú takú osobnú výpoveď na základe nejakých prameňov a toho vizuálu. A príbeh Prešporáka, to je príbeh Antona Kammerhofera. Tam sme vlastne riešili nejakú tú národnostnú alebo túto otázku občianstva, ktorá sa vlastne v Bratislave vyskytla na prelome jednak storočia. Zmenou režimov. Vznikom Československej republiky. Na začiatku 20. storočia. A potom máme ten príbeh Prešporáčky Mimi Redlich. To je zase taká reprezentantka tej medzivojnovej Bratislavy. A potom je tam teda príbeh Bratislavčanky Lenky, ktorá zase ukazuje tú stránku toho súkromného, ale aj verejného života v období socializmu. Takže toto je napríklad jedna cesta. A potom zároveň moja kolegyňa a predchodkyňa Magdalena Kuchtová vytvorila aj tú koncepciu tej interaktivity napríklad pomocou rôznych map. Je tam mapa k Dunaju, kde vidíme rôzne tie etapy, ako sa teda ten Dunaj vyvíjal. Potom je tam stredoveká Bratislava, kde sa môžu návštevníci si vyhľadať jednotlivé budovy a vidia ten model toho mesta, taký digitálny, že vedie sa v tom hýbať. A potom máme tam aj model z 20. storočia, ale aj zo 17. storočia. Čiže v jednotlivých častiach tej výstavy je vždycky aj takáto interaktívna vrstva. Potom napríklad v 20. storočí pridelenie alebo pripojenie mestských častí, je tam taká ako keby interaktívna mapa zase, ako keby taká skladačka. Čiže tam rôzne typy, že niečo je to vlastne digitálne, niečo je to skôr také haptické. Dámy, keď vás počúvam, musíme končiť, ale poviem na záver, že ja mám pocit, že naozaj táto výstava je pre všetky generácie. Že sa tam uchytia deti v rámci dejepisu a školy, pamätníci, ktorí možno si aj zaspomínať na staré fotografie. Chodia takto všeho chuť ľudí? Ste spokojní? Myslím, že máme široké spektrum návštevníkov. Áno. Aj na podujatiach, aj na výstave. Áno, odozva je veľmi dobrá a presvieča nás o tom, že vlastne treba
tú cestu toho vystúpenia, priblíženia k návštevníkovi. Ešte stále, ešte aj v dnešných časoch, kedy si všetko vygooglite, pozriete, vždy má takéto čosi zmysel a ja verím, že ešte bude dlho mať a pripravíte ďalšie zaujímavé projekty. Ďakujem, že ste tu boli, že ste nás informovali o peknej veci. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja si myslím, že je fajn si pripomenúť, že je naozaj dobré, ak poznáme miesto, mesto, v ktorom žijeme.